Čaute ľudia, dneska si tam pri dnešnom videu. Dnes budeme stavať domy v Brookhavene a nezabudnite toto video dopozerať až do konca. Nezabudnite dať ešte pred videom, vám hovorím, like a odber. To je jediné, čo dajte na toto video. Ale ja už to nebudem zdržiavať, poďme na to. Takže ja som mal dohodnutú stavbu niekde, že mám ísť stavať s vedúcim niekde sem, túto pri škôlku vraj, a že vraj mám tieto kopčeky malé dať všetky dole a že vraj to mám celé vyrovnať alebo niečo také mám spraviť, ale nejak čo mám spraviť vôbec? Aj to vôbec ide spraviť? Alebo čo? Vážne ľudia, je to ťažká práca toto, aj keď som len v aute. Musíme ešte tuto asi boky aj. A boky sa asi nerátajú, takže tie necháme tak. Nezabudnite mi napísať do komentárov, už aj nejaké dievča sa sem prišlo pozrieť, že čo tu robím. No robím stavbu, však prečo nie? Točím video. Dúfam, že mi niečo nebude písať. Zmizla. Ja už by som to chcel dokončiť, ľudia. Toto, aby som už mohol ísť zatiaľ domov. Aj keď spávam u kamaráta, ktorého ešte samozrejme vy nepoznáte. Lebo však niečo viete. Ale ak toto my všetky tieto hrudy dáme preč a pôjdeme domov, tak ja vám to potom strihnem. Tak, ešte štvrťku jednu, tak. Ešte všetky tieto malé a potom už pôjdeme. Ešte toto veľké, tak. Tak. A my môžeme už ísť. Preč. Takže máme ďalšiu prácu a to je... Ja sa tam idem pozrieť. Takže ľudia, kamaráti mi to tu pekne prichystali, aj žeriav, normálne s ním môžeme kývať. Ale ja sa vám ozvem, keď ja už toto budem mať hotové, pretože nechcem zdržiavať na videu, takže poďme na to. Takže ľudia, ja som to tu trochu pospájal, tie konštrukcie a podlaha. Tu bude pekná veľká garáž. Tu máme ešte kadibudku pre istotu, keby niečo. Potom tu máme reflektory, pretože sme cez noc robili aj. Tu bude asi kúpeľka, pretože tu máme už napájanie na vodu. Tu, ako ste si mohli všimnúť, tak sú schody hore. Ešte tu musím dať hore konštrukcie, aby sme tu mali. Ale to hádam všetko spravíme, pretože však my musíme postaviť tento dom. A ja nechcel by som spadnúť teraz. Neviem, čo som vôbec pokúšal. Tak zoskočím dole, tak, nič sa mi nestalo. A idem dole. Tak, sme tu pri našom aute. Ja sa vám ozvem, keď ja to už budem mať dokončené, lebo nechcem zdržiavať. Takže ľudia, ja už som sem dal už aj... ja som sem už dal aj... Normálne strechu som sem dal. A už nemáme ani žeriav, nám ho zobrali preč. Tu už máme naukladané briky, asi budeme mať aj strechu. Zatiaľ to je ešte len pekný drevená chalupa, ale možno z toho bude pekný moderný dom. Nič moc sa tu nezmenilo, akurát, že tu máme len strechu. Sme pracovali teraz do noci. Ale tak oplatilo sa to, lebo možno si tento dom môžeme aj kúpiť a môžeme v ňom potom asi aj bývať. No však kto by nechcel bývať v takomto parádnom dome a pritom ešte vy si ho budete vážiť. A ešte najlepšie na tom, že
ostávate vy sami a budete si ho vážiť ako keby ste si ho len kúpili. Ale ja už ho asi dokončím zajtra. Ľudia, no není to krása, už ho máme skoro hotový, lebo už je aj namalovaný trochu a už tu sú aj pekné lešenia, sú tu už asi aj garáž tu bude. Čo tu bude, pivnica, alebo čo je tu za dieru? Čo to je? Neviem, ale dúfam, že už ho zajtra dokončíme, pretože ešte sú tu nejaké skrútky nedokončené a ja sa ešte, poviem pravdu, idem pozrieť sem hore. Tak už som aj naukladal briky, pretože chcem mať poriadnu strechu a mám pekný výhľad na Brookhaven a ľudia, pozrite, už aj ďalší stavajú tie domy. Už aj ďalší. Ešte jeden deň a už by mali to isté, čo ja. No ja si musím zrýchliť proces, aby som to mala. Takže ľudia, tu ešte vám chcem ukázať. Sú dve kúpeľne, teda ako sprcháče, aby sa ľudia mohli kúpať, ale to ešte tam poukladám, ale ja už nechcem zdržiavať, aby sme už mali hotový ten dom. Takže ideme na to. 3, 2, 1. Teraz. Ľudia, no nie je to krása, jak sa nám to tu zjavilo krásne. Open house. Ľudia, my otvoríme garáž, lebo však si to zaslúžime po tejto tvrdej práci. Je to krásne tu celé, ešte to tu síce není moc vybavené, no tu ešte nikto nebýva, ale to vôbec nevadí, pretože asi si to tu zariadíme, ale asi to vyzerá tak, že nie, pretože by som chcel ukončiť toto video, len ešte vám ukážem celý tento dom, že na čom som tu celý čas pracoval, lebo bola to veľmi ťažká drina, alebo veľmi veľká drina sa s týmto narobiť. No však není to krásne, celé je to tu vymalované, poskladané, miliarda súčiastok tu je. Je to proste krásny tento dom už. Krásny. Musím vám uznať, musíte uznať ako vážne ľudia. Toto. 2 sprchy tu máme ako predtým, som vám tam ukazoval. Ale ja vám ešte ukážem túto izbu. To čo je za veľkú izbu, to je asi manželská. Sem, tu sme boli. Ešte tu sme neboli asi. Či áno, tu sme už boli. Asi som vám teda už ukázal celý house. Máme tu aj bazén. No, bazén sa vždy hodí, to je to vlastne tá diera je. To je vlastne tá diera, do ktorej som spadol. A ľudia, počka, to čo tu trčí, aká ptička? Haló? To čo je? No dobre, že som nespadol tam. Ešte sa poobzeráme vonku okolo tohto domu. No je to krásne. Zasadili mi tu kamaráti, sme si pomáhali všetci navzájom. Zasadili sme tu kríky. Je to proste pekné. Takže my by sme už mohli zavrieť garáž a mohli ukončiť toto video. Nezabudnite dať like, prípadne odber a my sa vidíme pri ďalšom videu, takže čaute.